Sami ľudia z BMW tvrdia, že je vôbec malý zázrak, že auto ako toto v roku 2021 vôbec mohlo prísť na svet. Pozrime sa najprv na to, ako vyzerá. Je zásadne iné ako aktuálny BMW dizajn. Nekreslil ho Nemec, ale Španiel a inšpiroval sa autom z roku 1968 legendárnym BMW 2002. Preto má to auto vpredu iba po jednej lampe na každej strane a nie typické dvojšošovky ako všetky ostatné verzie. Prečo má takéto pre mňa tie najkrajšie tvarované ľadviny aktuálne? Netuším, ale je výborné, že tu sú. A je v nich jedna úplne unikátna vec. Všimnite si, oni vôbec nemajú žiadne pevné rebrá. Sú to všetko elektronicky ovládané klapky, čiže otvárajú sa a zatvárajú ako nejaké žiabre. Výborné riešenie, fakt naozaj zaujímavé. Keď sa pozriem hore na kapote tohto auta, keďže toto je aktuálne najvýkonnejšia verzia M240i, je najväčší power dome, aký kedy BMW na modeli M namontovalo. I keď toto ešte nie je plnohodnotný BMW M model, je to M Performance, vrchol súčasnej ponuky BMW radu 2 Coupé. Toto auto, chvála Bohu, existuje ešte stále ako zadokolka primárne a pôvodne a pochopiteľne je k dispozícii aj s pohonom X-Drive. V ponuke bude dokonca aj diesel 2 liter, čiže 220D, 220i, 230i alebo 240i, ako v tomto prípade. Niekedy v budúcnosti príde pochopiteľne M2 a tá ešte v permutáciách ako Competition alebo CS. Mám na vyskúšanie najvýkonnejšiu verziu auta, ktoré už ani nemuselo existovať a BMW otvorene tvrdí, že toto auto postavilo doslova pre fanúšikov. Je to auto, ktoré by vlastne malo vrátiť do hry tú hravosť, ľahkosť, obratnosť a agilitu, ktorú už modely M3, M4 a tie väčšie samozrejme už tak trošku stratili, pretože sa z nich stali plnohodnotné Gran Turisma, akokoľvek výkonné a ohromne rýchle sú. Toto konkrétne auto má zrýchlenie z 0 na 100 len za 4,3 sekundy. Pochopiteľne aj vďaka pohonu oboch náprav. Ten 3-litrový preplňaný radový 6-valec ponúka až 374 koní. Takže na to, aké je to auto, je to naozaj dosť. A keď som pri ňom stál a obzeral si ho, predtým, než sme vlastne začali nakrúcať, uvedomil som si a následne potvrdil aj datami z internetu, že toto auto je až na milimetre rozmerovo rovnako veľké ako BMW radu 3 Coupé typ E92. Teda auto, ktoré mám v M3 doma. Je to šialené, ale prosto BMW radu 2 Coupé je po 15 rokoch na úrovni trojkového coupé. Ako bude jazdiť, vám poviem čoskoro. No najprv si trošku vychutnajte, ako aktuálny BMW dizajn môže vyzerať. V súvislosti s novou generáciou BMW radu 2 Coupé mám pre vás dobré, ale aj neúplne potešujúce správy. Napríklad pohon X-Drive bude povinný pre M240i a za príplatok k dispozícii aj pre modely so štvorvalcovým turbo 2-litrom 230i. Auto nebude mať k dispozícii pre žiadnu motorizáciu manuálnu prevodovku, bohužiaľ. Vo všetkých prípadoch sa bude jednať o výbornú 8-stupňovú automatickú prevodovku. Nemôžem si pomôcť, keď som pri tom aute, fakt na mňa pôsobí tá jeho veľkosť. Akokoľvek sa to volá BMW radu 2, nedáva to zmysel, pretože auto je dlhšie o 10 cm, širšie o 6,4 cm. Rozchod kolies vpredu je širší o viac než 50, vzadu o viac než 35 mm, ale chvála Bohu, auto urobili aj v tejto oblasti nižšie o takmer 3 cm, ako predošlú generáciu. Takže naozaj seriózny kus auta, ktorý má k dispozícii aj celkom slušné parametre a predpoklady na jazdnú dynamiku tak typické pre BMW, keďže rozloženie váhy v tomto prípade úplne presných, precíznych
50 na 50, bez ohľadu na to, o ktorej verzii sa bavíme. Takže je najvyšší čas, aby som sadol za volant a vyskúšal aktuálne a ešte na niekoľko rokov najvýkonnejšiu verziu M240i, ktorá má bláznivých 374 koní. Dnes sa ojazdené auta kupujú z gauča. Chceš to vidieť? Carvágo. Vyberiete online, preveríme, dovezieme. AZPneu. Najlepšie miesto pre pneumatiky. Akokoľvek je BMW Radu 2 zásadne iné zvonku, tu vnútri sa toho až tak veľa nezmenilo. Toto je veľmi typický BMW interiérový dizajn pre tie menšie typové rady. V podstate nie je o čom hovoriť. Vzduchotechnika, displeje, digitálny, alebo teda plne grafický kokpit pred vodičom, ale veľký head-up displej, plne farebný, ten je naozaj na úrovni tých aj veľkých luxusných limuzín, alebo teda X-kových modelov. Veľmi pekný macatý volant, som vo vrcholnej verzii aktuálne, takže samozrejme aj sedadla, aj volant sú v tomto prípade naozaj takými predmetmi až kochkania, krochkania si. Ergonomia, asi zbytočné drevo do lesa nosiť, hovoriť o tom, že v BMW si dokáže nastaviť fakticky každý ten svoj ideálny posed. A tá ergonomia je tu nielen komfortná, prehľadná, pohodlná, ale aj zároveň veľmi športová. Prekvapuje ma trochu, že to auto má na volante väčšiu váhu možno, než by som očakával, ale mne sa to páči. Ja mám rád, keď sú volanty tuhšie, ale teraz jazdím v režime Eco Pro a naozaj pre toto auto zmenili ten prevod riadenia, pre dvojku coupé špeciálne, nie pre všetok alebo všetky modely Radu 2. A tá váha tu ešte stupne, keď to teda prehodím do režimu Sport. Aj tie sú k dispozícii v podstate 3. Režim Sport, Sport Plus alebo Sport Individual, ktorý si môžete čiastočne konfigurovať. Samozrejme, toto auto má k dispozícii adaptívne tlmiče. Tie takisto predšli nejakým vývojom a zlepšeniami, takže na podvozku je to auto ešte viac vycibrené ako predošla generácia. A hlavne má podstatne viac adhézie, pretože toto auto má ešte väčší rozmer kolies. Tu doslova prevzali veľmi veľa riešení z BMW Radu 3 a Radu 4, čiže z tých športovejších modelov väčších bratov. Posunuli sa aj na rozmere pneumatik, čo sa týka šírky, pretože pre tieto jazdné výkony už bolo nutné ponúknuť aj väčšiu adhéziu. Nie len, že sú k dispozícii ako prvo obutie pneumatiky s hviezdičkou, čo znamená, že sú špeciálne vyvinuté pre BMW a špeciálne pre tento model. Konkrétne teraz sa jedná o Micheliny 4, teda Michelin Pilot 4. Ale pôvodne na prednej náprave predošlej verzii boli 225, teraz sú 245 a vzadu až 255 mm plášte. Prekvapivo, BMW Radu 2 Coupe môžete v M-Performance balíku a v tých individuálnych doplnkoch získať až na 20 palcových diskoch. Sériovo na tejto vrcholnej verzii budú 19 a samozrejme na tých slabších a jednoduchších verziách budú 18 palcové disky kolies. Komfort prúženia nie je márny, je veľmi fajn. Treba uvážiť, že stále jazdím coupé, čiže aj verzie 220D alebo 220i budú mať pruženie a podvozok naladený trošku športovejšie. A celý ten, samozrejme, ten prejav, ktorý začína posedom, ktorý je celkom nízky a taký typicky športový. Pretože toto auto
predsa vzniklo na to, aby oslovilo všetkých tých fanúšikov a nadšencov agilného, pekného, športového auta. Akokoľvek toto je štvormiestne vozidlo. A zároveň zadné sedadlá sú delené tým najlepším možným spôsobom. Pre kúpe možno až zbytočne. 40-20-40. Na tom si BMW doslova základá. Ale mám pred sebou niekoľko zákrut, takže poďme sa pozrieť na ten dôraz toho X-Drive na zadnú nápravu. Stabilizáciu mám samozrejme úplne deaktivovanú, ale nemôžem si dovoliť len tak sa tu šmíkať. A v podstate to ani nie je cieľom, ale to, jak toto auto páli vpred, to je šialené. A zároveň v každej ostrejšej zákrute veľmi cítim, že ten dôraz na tú zadnú nápravu tu je výborný. Doslova mám v istých okamihoch pocit, že jazdím na zadokovke. Na dobrých povrchoch je to samozrejme veľmi, veľmi v poriadku, čo sa týka podvozka a hlučnosti. No je čas prejsť na horšiu cestu, aby som odhalil, aké to môže byť pre vás na Slovensku. Tie najvýkonnejšie verzie 230i a 240i v predošlej generácii tvorili až 50% celkových predajov. A samotná 240-ka coupé tvorila 30%. To je neuveriteľné. Čiže na tomto modeli veľmi záleží a ak sa teda nájdu nejakí majitelia na Slovensku, pravdepodobne tiež budú kupovať skôr tieto verzie. Idem po veľmi nepríjemnej ceste. Hluk od podvozka stúpol zásadne, samozrejme. Tá cesta má dosť nerovný povrch, no koľko má toto auto k dispozícii adhezie aj v zákrutách, tak to je. Vďaka tým pneumatikám ani sa nedivím. Naozaj má kedy tri chuť sa šmiknúť, prosto fakt mám dojem, ako keby som jazdil so zadokovkou. Tým, že je interiér fakticky na nerozoznanie od predošlej generácie, zo sebou prináša tie pozitíva, ale aj pár negatív. Napríklad budíky, ktoré vám na otáčkach idú smerom oproti rýchlomeru. To teraz si na to neviem zvyknúť, zvláštne. Ale takto to má BMW vo všetkých vlastne aktuálnych modeloch. Zároveň, samozrejme, nevidíte otáčky, ale je to s dôrazom na spotrebu, keď tam máte režim Eco Pro. A v tej súvislosti na diaľnici, keď som si tam mal možnosť na chvíľočku vyskúšať, to vďaka tej 8-stupňovej prevodovke točí pri 130-ke zhruba 2000 otáčok, čiže auto nacestovanie ako vyšité. Na tom, toto, je, toto auto má síly na rozdávanie, to ide stále, to ide stále, šialené. No ale s týmito parametrami sa niečo diviť. Zase nikoho z vás neprekvapí, že táto verzia má automaticky k dispozícii vzadu samosvorný diferenciál, ktorý je takisto za príplatok dispozície aj vo verzii 230i. Dokáže to byť ohromný rebel. Čo ma trošku vyrušuje, je, ako zniejú výfuky. Prosto to auto, ten umelý zvuk vnútri má urobený relatívne dobre. Ak sa teda máme baviť o tom, či vôbec umelý zvuk dobrý môže byť, je fajn v tomto BMW. A s výfukou do kabíny cez ten kufor objemný počujem častokrát také bublanie a až mám dojem, že ako keby bol v kufri niekto zavretý a búchal o pomoc. Doslova zvláštne. Ak by som mal dať krajšie prirovnanie, tak povedzme, ako keby niekde v ďalke, okres dva vedľa, začínala riadna letná búrka. Proste ten zvuk toho výfukového systému je slabší ako vo verziách doposiaľ, ale to je dané legislatívou a tým, že BMW si u tomto už nemôže uletieť, nemôžu si to veľmi dovoliť. Ale je prebasovaný. Ó, ale to
to odprdnutie v čase, keď sa radí v naozaj vysokých otáčkach, to je ohromné. A zás ďalšia skvelá vec, ale pre BMW typická, ten automat nepreradí, keď tam jednoducho potrebujete mať tie otáčky, sledujte to. Jednotka, manuálne radenie, 7 rovných. Dvojka. 7 rovných. A búrka pokračuje, no šialeným spôsobom toto auto naberá tempo, to je dých berúce, wow! No veru, keď toto povypínate kompletne, treba veľmi, aby ste boli zobudení. Veľmi, veľmi treba byť zobudení. Žiadna únava nie je na mieste a maximálne sústredenie za volantom. Z 0 na 100 za 4,3 sekundy. To auto je rýchlejšie ako 8-valcová M3. A na beton nie len v priamke, ale určite aj na okruhoch bude. Pekelne to ide, toto je strašné, čo si... Po pár desiatkách metrov máte nepublikovateľné tempa aj mimo obce. Škobe tá prevodovka veľmi príjemne. Nie je to nič nepríjemné v zmysle... Nie je to nič hrozné, nič strašné, ako to robili povedzme dvojspojky. Toto je plnohodnotný 8-stupňový hydrodynamický menič, ale... Všetky tie prejavy tej športovej prevodovky tu zostali. Padla pod volantom reagujú v podstate okamžite. Toto je riadny rebel. Páne Bože, áno. Ani nejdem zisťovať, za koľko by to dokázalo jazdiť. Je to nepodstatné pre túto super krátku prvú jazdu. Ale keby som to prepol do toho režimu komfort, alebo teda eko. Zmeklo citeľne to auto. Na tejto istej zlej ceste, kde som pred chvíľkou bol schopný cítiť všetky hrbole a nerovnosti, som momentálne schopný komfortne cestovať. Čo nie je úplne OK, je ten hluk do interiéru snáď. Ten na tejto zlej ceste vďaka týmto super širokým valcom naozaj vzrástol. Ale čo sa týka komfortu, pohodlia, inak veľmi v poriadku. Ďalšou príjemnou zmenou je, že na týchto športových budíkoch konečne preciachovali ten G-meter, pretože bol úplne smiešný. A v mnohých videorecenziách som sa k tomu vracal, že G-čka tu boli nastavené na 0,2 a potom 0,4. Prosto preťaženia, ktoré vám zvládne urobiť s prehľadom Fabia. Takže teraz 0,6 až 0,9 pre tento stredný ukazateľ priečných a pozdĺžných preťažení. Aj keď toto auto na týchto špeciálnych pneumatikách bez problémov robí 1,1. Neskutočne to drží. Je to nagripované tak, ako bola predošlá prvá generácia BMW M2. Doslova takýto pocit mám z tohto auta, ako keby som jazdil prvou 340-koňovou M2. Tá mala možno až zbytočne veľa adhézie na to, ako bola rozkročená, iste si na to spomeniete. Toto auto je síce menej baculaté na karosérii, ale ten rozchod vpredu vzadu a tie rozmery tých pneumatík sú fakticky na tých istých číslach, čiže výkon ešte o 35 koní väčší. Wow. Akože nedivil by som sa, keby toto auto bolo ešte rýchlejšie za všetkých okolností aj na okruhoch ako BMW M2 v predošlej generácii. Nie je až tak hravé samozrejme, pretože ten pohon oboch náprav v tomto prípade nie je možné vyknúť. O, ale ten 6 valček do interiéru, to je ako krásny zvuk. Wow. Sledujte, čo to robí, tú čiaru. Sledujte, čo robí to. Tá malička gulička, teraz brzdy. Bože. To vylízlo snad na 1,3.
No nie je to ľahké auto, to cítim, že tá hmotnosť tu je, lebo je dosť veľké a je tu veľmi veľa techniky. Je to veľmi komfortné, je tu množstvo systémov, aj asistentov vodiča, ale aj komfortu, pretože sedadla sú kompletne elektricky nastaviteľné. Vyhrievané, síce bez chladenia, toto sa dá považovať za vrcholnú výbavu, čo sa týka možností konfigurovania. Head-up display, dvojzónová digitálna klimatizácia. Veľmi solidné a nič tu nevrzga, chvála Bohu. Je to úplne nové auto samozrejme. Bolo by hlúpe, keby tu niečo brzgalo, ale už sme sa s tým stretli. Takže v tomto prípade všetko skutočne veľmi solidné. Môže byť. Ja ďakujem nebesám a Mníchovu, že sa v roku 2021 rozhodli postaviť plnohodnotné BMW coupé. Malé, vrtké, mrštné. Auto, ktoré už nemalo a nemuselo existovať. Auto, ktoré na najbližšiu dekádu vráti všetkým BMW fanúšikom úsmev na tvár. Bez ohľadu na to, ktorú si verziu kúpite, pretože toto auto bude vyzerať dobre aj v tých jednoduchších základných verziách.